Čaute majstri! Po dlhšej prestávke je tu váš 3D guru s ďalším videom, ktoré je skôr určené pre domácich majstrov a kutilov, akým som teda aj ja sám. Predpokladám, že každý z vás je rád, ak má svoje nástroje a náradie usporiadané takým spôsobom, že je prehľadné a ľahko dostupné. A preto som sa rozhodol, že si vytvorím veľmi praktický stenový organizer náradia. Tak sa poďme spolu na to pozrieť. Takže toto je môj kutilský kútik, respektíve taká malá dielnička, ktorá je súčasťou mojej pracovne. A keďže aj ja mám rád veci pekne zorganizované, aby bol v tom poriadok, tak som sa rozhodol pre vytvorenie nástenného organizéra pre všetky moje nástroje a náradie. Najskôr som pre tento účel využíval starú dierovanú policu, ktorá už nebola potrebná pre svoj pôvodný účel, ale ako nástenný organizér náradia sa v tom čase hodila. Na dierovanú policu som si upevnil niekoľko skrutiek a prípadne aj nejaké držiaky, či už kupované alebo vytvorené pomocou 3D tlače. Lenže každý jeden držiak som si musel prispôsobiť, čo ma teda veľmi netešilo a presun skrutiek nebol vôbec rýchly. Samozrejme je veľmi jednoduché kúpiť si nejakú hotovú stenu pre náradie, ku ktorej existuje množstvo držiakov a doplnkov, či už originálnych alebo vytlačených pomocou 3D tlače. Lenže taká hotová záležitosť aj čo si stojí, a to bolo už mimo môj akceptovaný rozpočet, tak preto som ďalej pátral a som sa dostal k tejto veľmi vydarenej stene pre náradie na stránkach printables.com. No a keďže som sa s mojou pracovňou presunul do iného priestoru, ktorý bol pre vytvorenie novej a lepšej steny s náradím omnoho vhodnejší, tak som sa do toho pustil už vo väčšom formáte. V prvom rade som si však potreboval dať niekde vyrobiť otvory do plexiskla, lenže ja nevlastním laserovú vypaľovačku, ale našťastie sa vždy niekto nájde, kto mi dokáže pomôcť. A keďže mi ten môj kamarát rovno ponúkol aj plexi za rozumnú cenu, i keď v oranžovej farbe, ktorú som zrovna nemal v pláne použiť, ale keďže sa mi oranžová farba hodí k mojej 3D tlačiarni, tak som ponuku prijal a aj s mojou pomocou sa nám podarilo vytvoriť takéto 3 dierované plexitabule. Jedná sa o tzv. Pegboard systém, ktorý je v tomto prípade o čosi vylepšený v tom, že držiaky náradia na ňom lepšie držia, ale zasa nevýhodou je, že obyčajné držiaky, ktoré sú určené pre bežný pegboard, nemusia v tejto dvojdierovej verzii dobre držať. Všetko má svoje výhody a nevýhody. Treba si proste zvoliť taký systém, ktorý vám lepšie vyhovuje. Žiaľ, kvôli nedorozumeniu mám neštandardný rozostup dier, ktorý je bežne 1 inč, čiže 25,4 mm, ale v mojom prípade je to rovných 25 mm, takže mi tie väčšie pegboard držiaky nesedia do týchto dvojotvorov a musím si tie držiaky trochu upravovať. No nie vždy sa všetko vydarí podľa našich predstav. Občas sa mi teda podarilo vytlačiť držiak, ktorý nesedel do tejto plexi dvojdierovej verzie pegboardu, takže som musel urobiť určité úpravy, aby lepšie držal v týchto dvojdierach. Buď to spravíte úpravou 3D modelu v softvéri, ale ak náhodou nie ste zbehnutí v 3D modelovaní, tak sa dajú urobiť rôzne modifikácie vytlačených držiakov. Napríklad ak bol 3D model vytvorený pre hrubšiu stenu, tak stačilo veľkú medzeru podložiť vhodne hrubým materiálom, alebo ak bol držiak určený pre tenšiu stenu organizéra, tak stačí hrubšie miesta odrezať a dať tam skrutky s hlavou vhodnej veľkosti. Prípadne tie držiaky, ktoré sú vytvárané pre bežný jednodierový pegboard, sa dajú upraviť tak, že dlhé kolíky zahneme do vhodného smeru tak, aby dobre držali v našom dvojdierovom pegboarde. Fantázii sa proste medze nekladú. Najlepšie držia tieto s oblúkovou hlavičkou a im podobné, respektíve pre ušetrenie materiálu pri 3D tlači sa dá nakresliť varianta s čiastočným oblúkom, kedy netreba použiť podporný materiál. Náhodou sa podarí, že držiak, ktorý je určený pre bežný jednodierový pegboard, drží aj na tomto dvojdierovom,
čo vidíte v týchto dvoch prípadoch, ale moc často sa to nestáva. Ako ste mohli vidieť, tak ja som použil len niekoľko málo typov držiakov náradia, ktoré sa mi zrovna hodili, ale na stránkach Printables alebo Thingiverse, prípadne aj na rôznych ďalších, ich nájdete nespočetné množstvo a už si len treba vybrať vhodný model. V prípade, ak máte špeciálny držiak, tak si ho môžete vytvoriť v nejakom 3D modelovacom softvéri, ako je napríklad Fusion 360, alebo použiť predpripravený OpenSCAD, či prípadne môžete tvoriť priamo na stránkach Tinkercadu bez nutnosti inštalovať nejaký softvér, na čo môžete použiť môj videonávod, vidť link v popise videa. Webový editor Tinkercad slúži na tvorbu 3D modelov a je vhodný hlavne pre ľudí, ktorí nemajú skúsenosti s 3D modelovaním v bežne používaných softvéroch. Pre vašu inšpiráciu si pozrite aj zostávajúce držiaky a 3D výtlačky, ktoré som použil na mojom organizéri náradia. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a preto mu nezabudnite dať like alebo sa prihlásiť na odber ďalších videí kliknutím na ikonku 3D Guru v pravom dolnom rohu tohto videa. Ďakujem vám za sledovanie a teším sa na vás v mojom ďalšom videu. Majte sa pekne, váš 3D Guru Juraj. Čaute.